Možno cesta, ktorou kráčam, nie je ľahká a už vôbec nie bezpečná. Je plná tmy, plná strachu, plná pokušení a plná skúšok, ktoré ma chcú zastaviť. Niekedy mám pocit, že som sám, že tie tiene okolo mňa sú silnejšie než ja, ale nebojím sa, lebo predo mnou kráča Ježiš. On je svetlom v mojej tme. On mi osvetľuje cestu, aj keď nevidím cestu. Každý krok, ktorý spravím, je za ním. Je krokom viery, nie strachu. Aj keď sa okolo mňa objavujú tiene, aj keď počujem hlasy pochybností, viem, že mi nemôžu ublížiť, lebo nekráčam sám. Kráčam za tým, ktorý je silnejší než akékoľvek zlo, ktorý ma drží, vedie a nikdy neopustí. Nemusím vedieť, čo ma čaká zajtra. Nemusím sa trápiť tým, čo bude. Stačí mi vedieť, že on ide predo mnou. A kým kráčam za ním, mám pokoj v srdci. Lebo tam, kde je Ježiš, tam nie je strach, ale iba láska, pokoj a nádej. Amen.